Dalibor, vyprošťovák nechceš? Ranný. Nejaké bororo. Si nedáš? Čo? To by ťa postavilo na nohy hneď. To by ti určite pomohlo. Jaj, z tebe je taško, Dalibor. Tebe sa človek nezavďačí. Ponúkam ti bororo. Alebo keď chceš, môžeme si dať aj voďása. Aj Rišo si dá. Že, Rišo? Ja nie. Lasciarmi cantare. Con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano. Italiano. Píšeme. Aj. Nakoniec dám baj, ne? Nie, to som písal, No i poslali Martiniano. Nevím, Marečko, nevím, čo tam mám. Keď píšete do Štokholmu, ako sme sa dohodli, ale to také nie. Dám 3 bodky. Ne, dám. Super, je to dobré. No a ako toto písanie tejto pohľadnice dopadlo, sa dozvieme asi až v ďalšom vstupu. Ideš výbasom? Čom? Z touto kartu? Ale za kartu. Počkaj. Aj. A má aj tú kakedu. A toto je aký on je. To sú jedno vidíte, to všetko drahé. Môže si potom. Panorama foto. Áno, teraz sme sa dostali žltým týmto. Boxom, kde Jano chodí teraz slávnosti svojej karty. Zverike pochvál. Počkaj. Keď tam. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano. Italiano vero. To si tam sem, no však. Takže to už máme 10. deň, Marečko. A kde je tá veľká budova?
Mikuš. Marečko, uvedomuješ si to? Nie. Ty si to uvedomuješ? Už pomaly áno, cítim, že kabina ľahšia do zranicu. Takže už máme prázdnejší a prázdnejší kufer. Čo je zaujímavé, alkoholu neubúda vôbec. To je dobré, ne? Mikuš ide dneska na to, ne? Mikuš piješ dneska? Dalibor, dneska piješ Kodani? Čo? Nepije ho. Ja už nepije. Počuli ste to? Prečo už To je nepiješ? správny prístup. Nechce. Nechce. Iha. To je správny prístup. To sme dlho nepočuli od teba. Ne, však on pije len keď chce, tak to má byť. Ale dobre, no však nemusíme piť, aby sme sa zabavili, nie? Presne tak. Tak sa to hovorí. Donesť druhé. Teraz vám ukážeme tradičnú prípravu raňajok. Na jednej plotenke je čaj. Čo sa mi nezapálilo? Čaká, čo sa má počkať, že čo? Na druhé mlieko bude. Na druhej bude mlieko. Jaký si ženom čaj? Jaký máme? Nás. Dobre, zelený. Zelený, zás. Máš ďalší ovocný tvoj? Dobre, ovocný. Ovocný. Daj ovocný. Tak to nezačne k tomu dávať chleba, lebo čo? To je zvrátené. Videl som tú cibulku, tak to som... Marečko, chleba s vlúčkami. To kde si videl? Tak to je proti prírode. Proti Bohu. Ale čo by? Áno, to je Tiež proti sa Bohu. musí. A už to tu kinoží, pozrite sa na to. Jedno od druhého. Počkej, ja tento je nastavujem, aby to tak pekne vyzeralo. Daj ho podu, že to mlieko o tom. Ja už sa ti tlačí do hlavy. Tu nejak. Cibula. Mlieko. Baštejka. Jak dlho ich tunel? A však uvidíme. 4 kilometre. No, uvidíme, Hamšík, či tu bude aj Sagan. Ja myslím, že bude. Môj tajný tip. Ale tu bolo tých Saganov. Môže závody asi, ne? No. Vi har altså Casas ude på ruten her i øjeblikket, den nationale mester fra Colombia, som vandt mesterskabet for ganske nylig, nemlig den 6. september, som vi ved, at han er i form til det her. Og der kommer altså ryttere, som er simpelthen top. Oh, nazdar. To nazdar ti určite rozumel. Jurčo, pridaj! To bol Jurčo. Tak? Aha.
Bol, to má slovenskú onu na rukáve. Vidíš, tento ho už dobieha. Alebo Jurčo predbehol. Alebo. Máme. ...21. september 17:50. S týmto pádom sa lúčime so Škandináviou. Na loď sme nastúpili v meste Rodbyhavn. Plavíme sa do nemeckého Puttgardenu, ktorý by mal byť tam. Na séria, keď sme nevideli tú panu morsku v tom Dánsku a kráľovský palác a až v pohode. Tento debat nevedel trafiť, čo teraz kameruje. A? Daj proste nejaká múdrosť, čo by si chcel odkázať. Užívajte si dokedy môžete. To je tvoje heslo? No. Ním sa riadiš? Ale. A to je všetko vlastne, čo by si chcel povedať? Áno, teraz idem ja vyspovedať teba. Múdrosť pre ďalšie generácie. Povedz nejakú múdrosť. Lebo ja som nevedel dať žiadnu, on síce povedal, ale ja na nič nemám. Čo povedal? Všade dobre, doma najlepšie? Užívajte si pokiaľ môžete. Milujte sa navzájom. To je... Nie užívajte si akože že bez zábran. Milujte sa navzájom. To je hlboké. Majte sa radi ako bratia a sestry. To je hlboká myšlienka. Ja viem. Amen. Ja neužijem. Snažím sa teda, nie som dokonalý, ale snažím sa neužiť. To sme není nikdy zažívali, však. A vidíš, to sa mi páči, A to kolegyňa celkom, akože... Ktorá? Prísediaca. Nie, na tom máš tam zle, sa dalo povedať. Len to tlačí do hlavy, do suba. Všetci len zazeráme, kde aké jedlo. Pritom zás na večer špagety, ne. Ja si dám bifon. A ja si dám bifon. Tá myšlienka, že všade dobre, doma najlepšie, to sa mi páči, to sa teraz hodí, lebo po tých 10 dňoch v tom Norsku a tak, to bude jedna z vecí, na ktorú sa teším, domáca strava. Akože ne. Ale hento si mal dobre našu myšlienku, že užívajte si pokiaľ môžete, no v určitých medziach to som mal povedať. To už vystrihneme, to sa tam už nedostane. Už budeš braniť za voľnú myšlienka.